Hello everybody, vítam z tohto videa z hry 99 dní v lese a dneska vám zdokumentujem to, že koľko dní som dokázal prežiť v tejto hre a koľko kidov som zachránil. Užívajte. Prvý deň som naťažil také stromy, v tento moment som naťažil 3 stromy, všetko som nádol do kempu a teraz som si išiel po čestku. V čestke som našiel lepšiu sekeru, hneď som ju zobral a šiel som naťažiť ďalšie stromy. Cestou som šiel zabiť ešte jedného vlka. Keď som sa vrátil k ohňu, tak som nasadil 2 saplingy, zabil jedného zajaca. Zabil ďalšieho zajaca, zabil tretieho zajaca, z toho mi vypadla aj noha, zobral uhlie, vylepšil oheň na 3 a už bola aj noc. Na druhý deň som zobral zajačiu nohu a dal ju traderovi, vylepšil som si vačok a pomaly som sa chystal zachrániť dinokida. Išiel som za kidom a zabil som jedného vlka, tu som šiel zabiť ďalšieho, ale ostalo mi veľmi málo životov, tak som sa radšej vrátil domov. Cestou som pobral 2 stromy, bol som po ďalšiu truhlu, tam mi podľa sekera, takže z toho nič nebolo. V dome som pobral stoličky a našiel som tam baterku, vykraftil som mapu, sandial a kompas. Na tretí deň som našiel nejaké drevo, hodil som to do ohňa a vylepšil som oheň na 4. Išiel som zabiť ďalšieho vlka, aby som aj za dinokidom, ale zo na mňa vyskočil nový vlk. Tak som mal málo životov a radšej som sa vrátil domov. Túto noc som stihol postavať jednu drevenú stenu. Tu som konečne zabil predposledného vlka a tu posledného a dostal som sa do kidovej rumky. Zobral som kida a išiel som otvoriť túto truhlu. Z tej vypadol revolver s nábojami. V ten istý deň na mňa zaútočili, ale útok som v pohode ustal. A ako môžete vidieť, tak v pozadí už mám postavené niekoľko stien z dreva. Je tu 5. deň a rovno nám začalo pršať. Vo vode som bol zabiť vlka a padla nám koža, takže sme ju mohli dať rovno traderovi. U tradera som si vybral spír, potom som ťažil veľa dreva a vylepšoval som si základňu stenami. Na 8. deň som sa vybral zachrániť ďalšieho kida a našiel som v čestke armor. Išiel som zabiť 2 vlkov a podarilo sa mi to, ale teraz už som mal veľmi málo životov, tak som sa radšej vrátil domov. Naťažil som dárke drevo a vybral som sa postaviť ďalšiu stenu do mojej bejsky. 10. deň nám začalo veľmi pršať, tak som musel zachraňovať oheň. V tento deň som sa vybral ešte zabiť jedného vlka. Cestou domov ma uvidela sova, a skoro som nestihol prísť domov. Potom som ju tak vyblikal, že sa mi až baterka pokazila. Postavil som ďalšie 2 steny. 12. deň som sa vybral zachrániť ďalšieho kida a prekazil mi to aj dážď. Kida som v pohode zachránil. Z čestky vedľa neho mi padol diamant. Išiel som naťažiť stromy. V tú noc na mňa aj zaútočili. V pohode som tento útok ustal. 18. deň kvôli dažďu mi skoro zhasol firecamp. V 21. deň som chcel zachrániť ďalšieho kida, ale zistil som, že mám slabý firecamp. Do toho začalo ešte aj pršať, tak som hodil tam benzín, ktorý som našiel po ceste. Na 24. deň som začal ťažiť veľmi veľa dreva, lebo som sa chcel dostať k tomu kidovi. V túto noc na mňa znova aj zaútočili. Nakoniec som aj ten útok v pohode ustal. Ostatné dni som sa snažil naťažiť čo najviac dreva, aby sme mohli vylepšiť ten firecamp. Keď som mal firecamp na 70%, tak začalo snežiť. Bol tu 33. deň a firecamp som udržal na 70%, ale začali po mne útočiť. Jeden ku mne preskočil, ale v pohode som ho zabil. Ďalší ku mne preskočil, ale tohto som v pohode zabil tiež, ale ostalo mi strašne málo životov. A uvedomoval som si, že mám 3 ešte za plotom, tak som sa ich snažil odplašiť baterkou, ale moc to nepomáhalo. Potom jeden asi od nervov preskočil ku mne, nahneval sa na mňa a zabil ma, lebo ja som mal strašne málo životov. A takto vyzeralo moje rekordných 36 dní v 99 dní v noci. Toto video bolo veľmi náročné na točenie, tak by som ocenil, keby ste dali like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau.